Technológiou tampon tlač sa potláčajú v podstate všetky druhy materiálu. Grafická predloha z filmu sa najprv osvietí na tzv. Klišé a to sa následne vymije liehom. Týmto sa motív do klišé vyleptá. V motíve zostáva farba pre následnú potlač reklamného predmetu. Podmienkou je iba to, aby povrch materiálu umožnil priľnutie a fixáciu farby. Táto technológia je vhodná najmä pre rozmerovo menšie predmety, ako napríklad guľvočkové perá, otvárače, zapaľovače a kľúčenky. Technológiou tampon tlače ide rovnako tlačiť aj viacfarebná potlač. Pri tejto technológii sa pre prenos farby na potlačovaný predmet používajú silikónové tampóny rôznych tvarov a tvrdostí.